Čaute všetci, moje meno je Radoslav Filip, som trojnásobný majster Slovenska v kulturistike a keďže sa nachádzame tesne po kardiu, nejakých tých 5 minút až 10, tak by som vám chcel rovno aj predstaviť niečo, čo mi udrží svaly, a to sú Ami NO Flow od firmy Muscle Elements. Možno ešte nepoznáte firmu Muscle Elements, tu na je logo, tak jedná sa o tzv. Nové BSN-ko. Sú to tí istí výrobcovia toho základného BSN-ka, ktoré bolo, určite si pamätáte výrobky, ako boli, alebo respektíve sú Selmas, NO Explode, alebo ešte staré Nitrix, ktoré fakt fungovali a teraz sa zaručujú, že to bude určite v tej istej kvalite alebo ešte lepšej, ako boli tam tie doplnky. Amino Flow je to taký hybrid, by som povedal, čiže jedná sa o práškové BCAčka ochutené v kombinácii s komponentmi, ktoré vyvolávajú tvorbu oxidu dusnatého, čiže lepšie prekrvenie svalu. Je to taká mini pumpa, by som povedal, kdežto sa to dá užívať bežne aj 4 krát do dňa. Ja to užívam ráno nálačno a pred tréningom a po tréningu. Prečo mini pumpa? Tak v 12,5 gramoch, čo je jedna dávka, sa nachádza 5 gramov BCAčiek klasických, ktoré, ako som už minule spomínal, majú za úlohu regenerovať tie svaly, dodať im výkon, taktiež nejakú vytrvalosť. A ďalej sa tam nachádza citrulín, ornitín a histidín. Sú to vlastne látky, ktoré podporujú prekrvenie, respektíve napumpovanie toho tela, zlepšenie toho krvného obehu. Nachádzajú sa tam taktiež aj nejaké veci na hydratáciu tých svalov pri tréningu, po tréningu. Určite viete, po ťažkom tréningu je dôležitá hydratácia, čiže nachádza sa tam aj toto, čo je vápnik, horčík a tuším sodík, takto. No. Čiže príchuť máme vodný melón, určite možno niektorí z vás skúšali Amino X od firmy BSN, tiež majú vodný melón príchuť, ale ja som si tam tú príchuť obľúbil. Ale keď som ho skúšal toto, tak všimol som si mierny rozdiel, ale k lepšiemu. Určite zlepšenie príchute k lepšiemu, je to menej kyslasté a veľmi mi to chutí. V takom balení máte 30 dávok, tých 12,5 gramových, a cena sa pohybuje okolo 32-33 eur. Ja to tu už mám rozrobené, nešejkoval som to, čiže takto tu som to rovno dal, zalial vodou, len premiešal, čiže rozpustnosť je pekná, príchuť je veľmi dobrá, oveľa lepšia ako bol vodný melón od Amino X. Takže ja si to určite pochvalujem a určite vám to odporúčam, lebo vzhľadom cena a výkon, no dobre, poviete si možno, že 30 eur je dosť za BCAčka, ale toto nie sú len BCAčka. Jedná sa už o hybrid, o kombináciu BCAčiek a pumpy. Čiže určite neinvestovať, keď nemáte doplnky ako sú aminokyseliny alebo BCAčka, peniaze do pretréningovky a nemáte ten základ na tú ochranu, na ten rast tých svalov, tak radšej kúpiť niečo takéto komplexnejšie. Určite odporúčam. A taktiež odporúčam to kúpiť na stránke protein.sk, kde nakupujem aj ja kvôli vysokému výberu a hlavne najlepším cenám na internete. Takže vidíme sa na budúce a majte sa pekne.